Slovenský rozhlas uvádza pôvodný rozhlasový cyklus Dúchanie do páry. Človek o osude krajiny, krajina v osudoch ľudí, roky našej histórie. Vznik Slovenskej republiky. Nespokojnosť Slovákov s postavením Slovenska v spoločnom štáte vyvrcholila za Novotného éry. Antonín Novotný zrušil zbor povereníkov a oklieštil právomoc Slovenskej národnej rady a ostatných národných orgánov. Navyše na oslavách storočnice Matice Slovenskej v Martine hrubým spôsobom urazil národnú hrdosť Slovákov. Keď sa v reformnom roku 1968 začal proces demokratizácie a liberalizácie v Československu, jednou z prvých a najdôležitejších požiadaviek Slovákov bolo nové, spravodlivejšie usporiadanie štátoprávnych vzťahov v spoločnom štáte. Predstavitelia Slovenska presadili požiadavku federatívneho usporiadania štátu. Dovolte mi, abych vám předložil k podpisu ústavní zákon o Československé federaci, který jednomyslně schválilo Národní shromáždění na své 28. schůzi dne 27. října 1968. K podpisu předkládám ústavní zákon ve dvojím vyhotovení, a to v jazyce českém a v jazyce slovenském. Podepsali sme ústavný zákon o Československé federaci. Podepsali sme jej na slovenské půdě, v hlavním městě Slovenska, na Bratislavském hradě. Činíme tak v den 50. výročí památné Martinské deklarace, již se slovenský národ ústy svých politických představitelů přihlásil ke svazku Slováků a Čechů v jednom společném státě. Federální uspořádání naší země je by vývoji vzájemných vztahů našich národů nesporně aktem pokrokovým a zároveň aktem historické spravedlnosti. Po prezidentovi Ludvíkovi Svobodovi sa k svojim rodákom prihovoril aj spolutvorca federácie Alexander Dubček. Pozdravujem vás, svojich rodných, vás Slovákov, pri príležitosti historického pre život slovenského národa dejinného štátneho aktu, ktorým sa Slovensko stalo republikou. Som hrdý na našich predkov i svojich súčasníkov, na ich zápas za národnú a sociálnu slobodu. Sláva novorodenej Slovenskej republike a jej ľudu blahoželám vám. Žiaľ Bohu, po obsadení štátu okupačnými vojskami Sovietskeho zväzu a po odstránení Dubčeka a ostatných reformných politikov z politického života sa federácia nemohla uviesť do života v celom rozsahu. Nemohla sa naplniť. Normalizačné vedenie strany a štátu na čele s Gustávom Husákom zaviedlo do praxe stranícky byrokratický centralizmus s domináciou českej politiky a ekonomiky. Sme si lásku slúbili, vravieť pravdu len slúbili, sme si vydržať slúbili, sme si nový deň. Až po páde komunistického režimu v roku 1989 v nových demokratických podmienkach ožila opäť myšlienka štátoprávneho usporiadania, ktoré by zaručilo Slovákom faktickú, politickú i ekonomickú rovnoprávnosť a rovnocennosť v spoločnom štáte. Prvou skúškou rodiacej sa demokracie bola otázka názvu štátu. Vošla do histórie slovensko-českých vzťahov ako tzv. Pomlčková vojna vo federálnom zhromaždení. Preto ak chceme,
A my musíme dôsledne pristúpiť k domysleniu federatívneho usporiadania nášho štátu. Je nevyhnutné a potrebné to vyjadriť v jeho pomenovaní, aby si aj zahraničie konečne uvedomilo, že neexistuje nejaký československý národ, ale národ český a národ slovenský, teda dva národné štáty, Česká republika a Slovenská republika, ktoré vytvorili štátnu federáciu dobrovoľne. Názov Česko-Slovensko, ako vieme, bol prvýkrát zakotvený vo Verzajskej dohode. Pittsburghská dohoda uzavretá 30. mája 1918 sa písala ako Česko-Slovenská dohoda a bez výhrad sa písal názov budúceho štátu ako Česko-Slovensko. Prvý spoločný odbojový orgán sa volal Československá národná rada. Prvé poštové známky a kolky Česko-Slovensko so spojovníkom. A práve ten spojovník, nazývaný pomlčkou, bol trňom v oku českým predstaviteľom. Tvrdili, že je pre nich nepriateľný. Budu podporovať návrh Československá federatívna republika. To je všechno. A prosím vás, nenechme sa nejakým spojovníkem rozdeliť. Ten nevyjádří žádné naše vztahy. Nebudou-li dobré, tak žádný název to nespraví. Ďakujem. Ide o to, že slovenskému národu nevyhovuje názov, ktorý sa začína Česko, Česko alebo Československý alebo Slovenska. Prečo? A prečo je navrhovaný názov, alebo slovenskí poslanci tu vyjadrovali súhlas predovšetkým s názvom Republika Československá. Slováci reagujú na skracovanie názvu Československa na Česko alebo Čeko. Podráždenie 10 ročia už. Škoda, že tu nie je pán minister Klaus, ale jeho výroky o tom, že existujú české peníze, pobúrili celý slovenský národ. Preto, ak sa tu stavia teraz otázka, aký názov prijať, sme za to, hovorím za seba, aby tento názov začínal podstatným menom Republika alebo Federácia. Ja sa domnívam, nebo apeluji napríklad na českou časť poslancov, na tí z nich, kteří se domnívají, že například Československá republika by stačila. To je jasné, že prostě to momentálně za současného stavu není možné, tím bychom urazili slovenský národ. Na druhé straně apeluji na slovenské poslance. Uvědomte si zase, že ta pomlčka tam vlastně uráží značnou část českého národa. Já se domnívám, že je potřeba, že je skutečně potřeba najít kompromis. Kompromis sa našiel na základe nového návrhu prezidenta Havla a znel Česká a Slovenská federatívna republika. Pomlčková vojna však odhalila, že nie len názov, ale celá formálna, centralizovaná a nerovnoprávna federácia, zdedená po husákovskej normalizácii, sa v takejto podobe udržať nedá. Pomlčkovú vojnu vystriedala vojna o rozdelenie kompetencií medzi národné republiky a spoločné federálne orgány. Viaceré politické strany a potom aj vtedajšia slovenská vláda na čele s Jánom Čarnogurským navrhujú uzavrieť štátnu zmluvu medzi Českou republikou a Slovenskou republikou, od ktorej by sa odvodili spoločné federálne orgány a ich kompetencie. KDH trvá na štátnej zmluve a bude trvať. Ale toho teraz hovorím ako predseda KDH, nie ako premiér slovenskej vlády, pretože pochopiteľne v tom rozdiele. Ak nebude prijatá štátna zmluva, ako sa bude postupovať ďalej? Bude samostatný štát? Máte pravdu v tom, že naozaj už niekedy v tom marci, apríli minulého roku, pokiaľ si aj teda ja to viem časové upresniť, tak som už verejne publikoval tú myšlienku, že Slovensko v budúcej európskej integrácii by chcelo vystupovať samostatne alebo ako samostatný subjekt. Je možné, že v rôznych v súvislostiach som použil aj toto slovo ako samostatný štát, stále majúc na mysli túto perspektívu a toto zaradenie. A to mám odtedy na mysli stále až doteraz.
Presun kompetencií z federálnych orgánov na národné republiky sa stáva hlavným kameňom úrazu. Českí, ale aj slovenskí čechoslovakisti a centralisti sa bránia myšlienke, že základom štátneho zväzku, zriadenia a moci vo federácii majú byť suverénne národné republiky, ktoré dobrovoľne vyčlenia časť svojich právomocí a kompetencií spoločným federálnym orgánom. Zdalo sa, že po zdlhavých a neplodných rokovaniach slovenskej a českej reprezentácie sa konečne u prezidenta Václava Havla v Lánoch nejaké východisko predsa len našlo. Určitý pokrok sme dosiahli. Dosiahli sme zásadnú zhodu o tom, že Slovenská národná rada a Česká národná rada by mali uzavrieť dohodu či zmluvu o princípoch štátoprávneho usporiadania o rozdelení kompetencií, ktorá by bola základom pre federálne zhromaždenie na vytvorenie federálnej ústavy. Ďalšie rokovania za účasti prezidenta Havla sa konali v Budmerickom kaštieli na Slovensku. Všichni sú tedy za společný federatívny stát. Vzniklo jakési pásmo věcí, v nich převládá zhoda. V tomto pásmu se ocitalo i téma kompetencí, které bylo donedávna velice živé. Celkem všichni se zhodli na tom, nebo skoro všichni, nebo aspoň nikdo proti tomu výrazně neprotestoval, že mnoho kompetencí může bezbolestně a ku prospěchu věci přejít dál na republiky. Jsou některé, které naopak republiky sami poznávají, že je účelné vrátit na federální úroveň. Pak je takové pásmo, kde se názory liší, ale kde je přesto naděje na dohodu. A pak jsou některé věci, v nich zhoda není a možná stěží bude. Nicméně to neznamená, že se stát rozpadne, že nebudeme mít ústavu. To prostě znamená, že různí lidé mají různé názory. A tak to v demokracii chodí. Paradoxom je, že čím dlhšie sa rokuje, tým sa odlišné stanoviská politických strán nielenže nezbližujú, ale naopak rozchádzajú. Okrem objektívnych daností je na príčine aj postupná strata dôvery a vzájomné podozrievanie. Slovenská strana podozrieva Česku, že sa nechce vzdať svojho dominantného postavenia a centrálneho riadenia chodu štátu. A Česká zasa podozrieva Slovensku, že tzv. Voľnú federáciu považuje iba za dočasnú prestupnú stanicu k úplnej samostatnosti a nezávislosti. Utvrdzuje ju v tom aj postoj predsedu slovenskej vlády Jána Čarnogurského. Zaradenie sa Československa do európskej integrácie a vôbec vytvorenie európskej integrácie bude kvalitatívne tak novou situáciou, že naozaj už doterajšie predstavy o jednotlivých štátoch bude treba podstatným spôsobom modifikovať. No a pod tou modifikáciou myslíme samostatné zaradenie Slovenska do európskej integrácie. Proti Čarnogurského vízii vlastnej slovenskej hviezdičky na vlajke Európskej únie sa ostro stavia Václav Klaus. Jaký máme názor na takovéto hraní si, že chvíle ešte ve federácie, ale až přijde lepší chvíle, tak už nikoliv. Toto je pro nás totálne nepřijatelný pohled. Totálne, absolútne nekonečne. K tomu není co dalšího říci. To ja řeknu zcela zrozhodne a zcela zásadne Kroměříž, že aby nebylo pochyb a sporu. Toho už bylo dost a toho ODS a věříme, že drtivá většina českých voličů má dost. A jestli někde postavit hráz, tak je to přesně v tomhletom bodě a toto už si nikdy nikdo, žádný slovenský politik nesmí dovolit takto říci. Takže čo vy na to, pán premiér? Já si Václava Klausa vážím jako ekonoma, ale jako politik zřejmě má svoje nedostatky. Moje výroky o začlenení Slovenska do európskeho spoločenstva jednak teda vychádzajú zo slovenských predstav o vlastnom začlenení, ale musím povedať, že ani v Európe nie sú niečím zas až tak mimoriadným. Moja požiadavka, a snad nie iba moja, o začlenení Slovenska do európskeho spoločenstva vychádza nakoniec z programového vyhlásenia federálnej vlády, ktorej členom je aj Václav Klaus,
A v tomto programovom vyhlásení federálnej vlády sa hovorí, že federálna vláda sa bude snažiť vytvoriť podmienky, aby oba naše národy, Slováci aj Česi, sa stali svojbytnými a rovnoprávnymi subjektami v rodine európskych národov. Tak ja si to vysvetľujem tak, že raz v budúcnosti v európskom spoločenstve bude Slovensko vystupovať svojbytne. Rokovania o kompetenciách a federálnej ústave pokračujú na stretnutí v Kroměříži. Stále však narážajú na základný problém, a to, akú podobu má mať spoločný štát a akú mieru suverenity majú mať národné republiky. Aké majú byť pomery v republike? Slovensko už má na to, aby formulovalo svoje predstavy nielen o Slovenskej republike v úzkom slova zmysle, ale aj o celoštátnej republike. A Slovensko ich formuluje, tieto predstavy. Postupne sa zrejme vytvoria určité nové zásady spolužitia Slovákov a Čechov v jednom štáte. Jednou z týchto zásad by asi malo byť, že každá republika bude mať maximálnu autonómiu v rozhodovaní o svojich vlastných veciach a druhá republika jej do toho bude minimálne zasahovať. Nepodarilo sa nájsť vyhovujúci spôsob rozdelenia právomoci a kompetencií medzi tromi vládami a tromi parlamentmi v jednom štáte. Zatiaľ, čo rokovania uviazli v slepej uličke, hnutie Verejnosť proti násiliu, ktoré je za spoločný štát, aj za cenu ústupkov a kompromisov slovenskej strany, organizuje v Bratislave veľký míting za spoločný štát. V tomto čase, v týchto dňoch, Verejnosť proti násiliu sa znovu musí ozvať. Pretože práve teraz, uprostred namáhavej cesty k demokracii a k prosperite, niektorí politici nám ponúkajú príliš hlasno a príliš podozrivo veľmi ľahké vykúpenie z dnešných ťažkostí. Ponúkajú samostatné Slovensko. Skupina poslancov v Slovenskej národnej rade, ktorá sa považuje za najnárodnejšiu medzi národnými, chce navrhnúť vyhlásenie zvrchovanosti Slovenska, ktoré by bolo faktickým vyhlásením samostatného slovenského štátu. K zhromaždenému davu zástancov spoločného štátu sa okrem iných prihovoril aj predseda českej vlády Petr Pithart. Ocitli sme sa na rozcestí, tak blízko, že už rozeznávame jednotlivé nápisy, jednotlivá písmena na ukazatelích cest. Stačí krok, dva a naše cesty se rozejdou. Pokládal bych to za veľkou, nenahraditeľnou ztrátu. Lidé se vzájemným stykem obohacují právě tím, že jsou různí. Myslím, že hlavně proto spolu žijí i Češi a Slováci, že jsou jiní. Nesou tento úděl vědomně právě pro ono vzájemné obohacování. Slovensko nemá dnes důvod pochybovat samo o sobě. Sebevědomé Slovensko také o sobě dává slyšet. Ozývají se však vůdcové i svůdcové, kteří stále nemužně ukazují na rány Slovenska. A netvrdím, že jich je málo. S rozkoší je rozdírají, aby se co možná všichni Slováci dojali nad svým nešťastným osudem a hledali pak toho, kdo jej zavinil. Jen plačkové však ukazují hlavně mimo sebe a za každou cenu hledají nepřítele. Kdo hledá, ten zpravidla i najde. Praha, Češi mohou prý za všechno,
co špatného Slovensko potkalo a co dobrého se mu vyhnulo. A tito notoričtí plačkové ukazují dnes svedeným cestu. Pryč ze společného státu. Tu ale dodávám, znamená to také pryč z Evropy, která je vším jiným než uzavřeností a výlučností. Právě partnerstvím rovného s rovným máme příležitost si toto příští evropanství vyzkoušet. Takéto strašenie zo strany českých politických predstaviteľov však už nemôže zastaviť emancipačný proces Slovákov. Ich prirodzenú túžbu po národnom sebauplatnení a zviditeľnení sa navonok. Avšak názory, ako to docieliť, sa rozchádzajú. Často sú diametrálne odlišné. Na rozdiel od väčšiny českých politických predstaviteľov, ktorým bolo úsilie Slovákov po národnej emancipácii v podstate cudzie, bol to práve Peter Pithart, ktorý nakoniec dospieva k modelu voľnej federácie alebo súštátiu, ktoré prirovnal k dvojdomčeku so spoločnou strechou. Ja som z tých, ktorí sa domnívajú, že skutečne federácia by měla být nově konstituována ze zdola. Inými slovy, já mám smysl pro snahu sestoupit co možná nejníže a tam odsud federaci znovu postavit. Samozřejmě, že se asi lišíme v tom, co to je co nejníže. Já se domnívám, že ten poslední nejnižší schod, na který bylo možno sestoupit, je dohoda, která vzešla z kroměřížského jednání. To znamená smlouva mezi oběma národními radami a dodatečný akt ratifikace. Oschod níž znamená, že rušíme kontinuitu státu a že vyřazujeme ze hry federální shromáždění, což prostě nelze. Čili ano, ty národní rady musí se hrát větší roli ve výstavbě federace, musí se jít dolů, ale ne tam, kde prostě přerušíme existenci státu. Októbra 1991 pri príležitosti výročia vzniku Československej republiky organizuje hnutie Verejnosť proti násiliu ďalšie zhromaždenie občanov za spoločný štát. Zúčastnili sa na ňom aj najvyšší predstavitelia federálnych orgánov na čele s prezidentom Václavom Havlom a predsedom federálnej vlády Mariánom Čalfom. Čalfovi a Havlovi však odporcovia spoločného štátu a zástancovia samostatného Slovenska zabránili vystúpiť hlasnými prejavmi nesúhlasu, ba i hádzaním vajec. Domnívam sa, že v prípade tento míting dostal prívlastok Vajcovi. Týmy lidí. Okrem Slovenskej národnej strany, žiadna iná politická strana na Slovensku nemala vo svojom programe vznik samostatnej Slovenskej republiky. Avšak myšlienka národnej suverenity, ktorá by sa prejavila aj v štátoprávnom usporiadaní, získava si na Slovensku stále silnejšie pozície. Národy ako také majú právo na sebaurčenie a sú nositeľmi originálnej suverenity. Čiže tieto národy majú právo vyjadriť svoju vôľu aj nad rámec ústavy, ak by to bolo nevyhnutné, s tým, že ústavy sú však dané práve preto, aby národy túto svoju vôľu vyjadrovali právnym ústavným spôsobom a tak sa vyhýbali konfliktom. Ja ako právnik odporuji tomu, že existuje niečo ako suverenita národa. Stejne tak, ako neexistuje suverenita pracujícího lidu. Suverenita je sine qua non státu. Je to jeho základní charakteristika jak vůči všem mocím navenek, tak vůči všem mocím dovnitř. Mluvíme-li o dělené suverenitě, je to jako kdybychom mluvili o částečné plnosti. Tedy aby bylo mezi námi co nejvíce jasno, aby to, co se stane,
byl skutečně výraz naší vůle, ať už to byla vůle omylná, anebo vůle, k níž se budeme hlásit i nadále. Ani ďalšie rokovania českej a slovenskej reprezentácie v častej papierničkách nepriniesli zblíženie stanovísk. Naopak, názory sa stále viac rozchádzajú, nespokojnosť a napätie rastie. Jednoducho obe republiky majú predstavy o svojich záujmoch, ktoré doteraz nedokázali zladiť a vlastne niet výraznej politickej sily ani v jednej republike, ktorá by tieto politické záujmy oboch republik dokázala zladiť, prinajmenšom v tomto okamihu. Opäť by som sa vás pýtal, keď sa zrejme budete v odpovedi opakovať, ale objavili sa výhrady v tom zmysle, že používate spojenie som za spoločný štát, ale právne či ekonomické aspekty, ktoré žiadate pre republiku, viac naznačujú, že ide o spojenie dvoch štátov. Takže opäť sa vás pýtam, aké štátoprávne usporiadanie máte na mysli? Mám na mysli také štátoprávne usporiadanie, kedy obe republiky budú spojené do jedného štátu, ale tento jeden štát by mal plniť len také funkcie, ktoré republiky dosť dobre plniť nemôžu. Spoločný štát zabezpečuje medzinárodnoprávne uznanie, zabezpečuje základnú istotu a základnú bezpečnosť pre obe republiky a samozrejme aj pre občanov oboch republik a spoločného štátu a zabezpečuje spoločný ekonomický trh, väčší trh, ako je trh jednotlivých republik a z toho hľadiska efektívnejšie hospodárenie. Mám predstavu o tom, že republiky nesmú mať pocit, že sú ukracované spoločným štátom. Republiky musia mať pocit, že práve spoločný štát im zabezpečuje najlepší, najrýchlejší rozvoj. A preto som svojho času sa to pokúsil vyjadriť tou vlastnou hviezdičkou na európskom nebi, jednoducho, aby obe republiky a národy v nich žijúce, mali pred sebou cieľ naozaj rovného postavenia s inými národmi v Európe. Začiatkom decembra 1991 zaujíma stanovisko k situácii aj prezident Havel vo svojom vystúpení vo federálnom zhromaždení. Dnes už každý náš občan i kdekdo v zahraničí ví, že naše země se ocitá na pokraji hluboké státoprávní krize. Stále nevíme, zda budeme státem jedním či státy dvěma, a jakou formu bude mít soužití občanů našich dvou republik. Stále to nevíme, ačkoliv je už opravdu nejvyšší čas, abychom to věděli. Federální shromáždění se nedohodlo na otázce pro referendum a Slovenská národní rada se už po několikáté vyrovnávala s pokušením jednostranně dát na program svého jednání vyhlášení svrchovanosti Slovenské republiky jako mezinárodně právního subjektu. Nevím, jestli je Československo odsouzeno k pádu do právního chaosu, k trvalé ústavní krizi, k ochromení státní správy, k divokému rozpadu a k tomu, aby se stalo doménou politických dobrodruhů. Vím ale, že proti takové alternatívie je třeba ze všech sil bojovať. Bojovať znamenalo rokovať. A preto sa koná ďalšia porada predsedníctiev Českej a Slovenskej národnej rady, tentoraz v Milovách. Rokujú o návrhu štátnej zmluvy medzi Slovenskou a Českou republikou. Pripravovaný návrh zmluvy kritizujú lídri opozičných strán. Za hnutie za demokratické Slovensko Vladimír Mečiar. Táto zmluva je nielenže nezakotvuje princíp budovania spoločného štátu zdola, ale ho poprela. Je to zmluva ako od kompetenčných zákonov, ktoré boli prijaté v roku 90, odísť naspäť. Táto zmluva popiera Slovensku republiku ako subjekt, dokonca sa vyhýba aj tomu, aby ho kdekoľvek nazvala. V podstate nie je to právny dokument a nie je to politický dokument. Stalo sa to, čo sme predvídali, že len preto, aby bola zmluva akákoľvek, tak slovenská strana zastúpená týmito politickými stranami sa dopustí toho,
že pôjde na ústupky v rozpore so záujmami Slovenskej republiky. Je to horšie, ako je súčasný stav. Ďalej treba povedať veľmi jednoznačne, že emancipačné snahy Slovenska sú touto zmluvou potreté. A ak predtým na zmenu kompetencií bolo potrebné mať ústavné zákony, teraz stačia zákony jednoduché. Je to v podstate krok k upevneniu centrálnej byrokracie a nie krok k upevňovaniu štátnosti. Postoj českej strany ukazuje na netolerantnosť, nepochopenie a z našej strany na tých, ktorí tam boli zväčšinou zo slovenskej strany, na hlbokú servilnosť, nezodpovednosť voči voličovi, voči programom i voči tomu, čo mu sú Slovenskej republike potrebné. Politické garnitúry na čele s Jánom Čarnogurským a Petrom Pithartom ani po dlhých, zložitých a rozporuplných rokovaniach nedospeli k dohode. Vyriešenie štátoprávneho usporiadania bolo v nedohľadne a nespokojnosť v Českej republike a napätie na Slovensku úmerne tomu rástlo. Z volieb v roku 1992 vyšli víťazne nové politické zoskupenia. Na Slovensku to bolo Hnutie za demokratické Slovensko a v Čechách Občianska demokratická strana. Rokovania sa tak dostali do rúk nových národných rád a nových predsedov vlád, Vladimíra Mečiara a Václava Klausa. Prvé závažné rokovania medzi HZDS na čele s Vladimírom Mečiarom a ODS na čele s Václavom Klausom sa uskutočnili v Brne. Chtěl bych říci, že jsme přijeli do Brna na jednání s panem Mečárem a s HZDS z vůlí nalézt řešení, z vůlí dospět k dohodě, z vůlí splnit tom, co jsme měli zapsáno ve svém volebním programu a co jsme mnohokrát a opakovaně prohlašovali při našich předvolebních aktivitách. Nejednalo se o okrajových věcech, nejednalo se o maličkostech, šlo o samou substanci problému. Naše východiska, což byla naše předvolební prohlášení, funkční společný stát na úrovni rozumné federace, pokračování ekonomické reformy a podpora Václava Havla v jeho kandidatuře na další funkční období prezidenta republiky se ukázala jako zásadně odlišná, nikoliv okrajově nebo částečně, zásadně odlišná od postojů HZDS. HZDS jde o použijí formulaci, kterou používala delegace HZDS, o ekonomicko-obranné společenství či unii, o dva státy s mezinárodní subjektivitou a inspirace pro tento útvar je spíše než v standardní reálné situaci kdekoliv jinde na světě, ale inspirace je v takových konstrukcích, jako je Vyšegradská trojka nebo budoucí model, mini model Evropského společenství s následnou postupnou integrací a podobně. Ďalší osud Československa bol teda v rukách dvoch silných, politicky vyhranených subjektov, HZDS a ODS, a dvoch výrazných osobností Mečiara a Klausa. Není možné tato jednání protahovat, naše veřejnost si to nezaslouží, aby tato jednání byla protahována, aby byli natolik všichni lidé žijící v této zemi zneklidňováni, proto my uděláme všechno proto, aby středeční pražské a páteční bratislavské jednání byly jednání na politické rovině, jednání konečnými, pak už jde jenom o technické, organizační, dílčí věci, ale chtěli bychom, aby tato základní jednání v tomto cyklu Brno, Praha, Praha, Brno
de facto dali náznak toho, jak bude vypadat budoucí uspořádání. Nová slovenská vládna garnitúra na čele s Vladimírom Mečiarom na rokovaniach v Brne predložila nové návrhy. Václav Havel ich komentuje takto. Hnutí za demokratické Slovensko jasně řeklo, že jeho představy míří k ustavení dvou států. Dosud se mluvilo o jakési transformaci federace na konfederaci, o takovém jakémsi přechodu na volnější unii nebo svazek, a trošku tyto formulace mohly mást veřejnost. Já mám dojem, že veřejnost by měla jasně vědět, o co jde. Jde o to, zda budeme státem jedním, či státy dvěma, které budou, doufejme, dobře spolu spolupracovat, pokud by se občané pro takové řešení rozhodli. Hneď na to usporiadal Vladimír Mečiar medzinárodnú tlačovú konferenciu vo Viedni, na ktorej informoval našu i svetovú verejnosť o predstavách Hnutia za demokratické Slovensko a slovenskej vlády na usporiadanie štátu. Náš spor je spor, ktorý by mal byť vedený kultúrnymi prostriedkami. A aj keby malo dôjsť k rozchodu, sme proti živelnému rozpadu, sme za cestu riadeného procesu. Prvá otázka súvisí s rozdielným postojem pána Klausa a nás pri rozhovoroch. Pán Klaus má mandát na dve krajnosti. Buď sa zachová spoločný štát, alebo musí nastúpiť rozpad tohoto štátu. Pritom neverí, že je možné tento rozpad riadiť. Odmieta uzatvoriť zmluvu o uznaní spoločných záujmov. A v prípade rozdelenia štátu zastáva názor, že by mala existovať nejaká colná únia. Naše východisko hovorí o zmene federácie na konfederáciu, pri ktorom by sa rešpektovali dva medzinárodne právne subjekty. Koordinovala sa zahraničná politika. Mohli by byť v niektorých štátoch i spoločné zastupiteľské úrady. Bola by spoločná organizácia obrany, spoločná ochrana ľudských a občianskych práv, spoločná regulácia trhu a regulácia meny. I spoločné by boli všetky nástroje, ktoré prispievajú k stabilite. Základný rozdiel je teda v tejto pozícii. Der grundlegende Unterschied besteht also in dieser Position. Že rozhovor o konfederácii občianska demokratická strana odmieta. Lehnt die bürgerliche demokratische Partei ab. Považuje to za odmietnutie federácie. Das wird für eine Ablehnung der Föderation gehalten. A potom podľa jej programu môže nastúpiť na rozpad. Und dem Programm der ODS nach kann es nur mehr zu einem Zerfall kommen. Slovenská strana za tejto situáciu navrhuje systém dohody. Die slovakische Seite schlägt unter dieser Situation ein System der Übereinkommen vor. Aby sme definovali spoločný záujem a pripravili zmluvu, ktorá bude zárukou, že i v prípade, že sa v referende občania Slovenska vyslovia pre suverenitu, umožní obom zachovať spoločné záujmy. To nechce ani prezident, ani Klaus. Za tejto situácie je Slovensko prinútené k jednostranným krokom. Bude musieť deklarovať svoju politickú zvrchovanosť. Bude prijímať svoju ústavu. Bude navrhovať referendum, aby sa občania Slovenska vyjadrili, akom usporiadaní chcú žiť. Slovenská národná rada prijíma rozhodnutie o schválení deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky a prezident Václav Havel podáva demisiu. Dnes v poledních hodinách odevzdal kancléř Karel Schwarzenberg federálnímu zhromáždění můj dopis, v němž oznamuji, že dne 20. července v 18 hodin odstupuji z funkce prezidenta České a Slovenské federativní republiky. K tomuto kroku jsem se rozhodl po zralé úvaze a vedlo mě k němu zjištění, že závazky vyplývající ze slibu věrnosti
České a Slovenské federativní republice a její ústavě nemohu už nadále plnit způsobem, který by byl v souladu s mým založením, přesvědčením a svědomím. Od tejto chvíle až do konca bude spoločný štát bez prezidenta. V ten istý deň Slovenská národná rada na čele s predsedom Ivanom Gašparovičom prijíma deklaráciu o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Považujem si za česť predstúpiť pred vás v historickej chvíli, keď Slovenská národná rada má slávnostne prijať deklaráciu o suverenite Slovenskej republiky. My, demokraticky zvolená Slovenská národná rada, slávnostne vyhlasujeme, že tisícročné úsilie slovenského národa o svojbytnosť sa naplnilo. V tejto historickej chvíli deklarujeme prirodzené právo slovenského národa na sebaurčenie tak, ako to zakotvujú aj všetky medzinárodné dohody a zmluvy o práve národov na sebaurčenie. Uznávajúc právo národov na sebaurčenie, vyhlasujeme, že aj my si chceme slobodne utvárať spôsob a formu národného a štátneho života, pričom budeme rešpektovať práva všetkých, každého občana, národov, národnostných menšín a etnických skupín, demokratické a humanistické odkazy Európy a sveta. Touto deklaráciou Slovenská národná rada vyhlasuje zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. Význam deklarácie pre Slovensko vyzdvihol predseda vlády Slovenskej republiky Vladimír Mečiar. Všetci prežívame nesmierne vzrušenie z tohoto okamihu. Je to chvíľa, je to história, je to okamih kvalitatívneho zlomu, na ktorý Slováci vo svojom vývoji čakali viac ako 1000 rokov. Je to chvíľa, ktorá je signálom, ktorými sa naši predkovia, ktorých stála sloboda, tužba po seba vyjadrenia, seba realizácii, veľmi veľa krvi. Je stále veľa razy na hranici národného prežitia, ktorá sa nám svojou skúsenosťou prihovára i k dnešku, ktorá nás vyzýva k svornosti, k jednote, k porozumeniu na základných princípoch tvorby národnej existencie. Úmysel tvorby vlastnej štátnosti bereme do vlastných rúk a chceme ho vyriešiť a dotiahnuť do konca. Jasným signálom, že osud tejto štátnosti je pre nás dôležitý nielen kvôli dobe, v ktorej žijeme, ale že je to spôsob a forma organizácie spoločnosti, cez ktorý sa chceme prehovárať národom iným vonku za hranicami. Poslanci kresťansko-demokratického hnutia nehlasovali za deklaráciu o zvrchovanosti. Odôvodňovali to tým, že vo federálnej ústave zvrchovanosť republík je zakotvená a takáto čisto politická deklarácia sťaží alebo znemožní ďalšie rokovania s českou stranou o štátoprávnom usporiadaní. Na počesť prijatia deklarácie sa na Kriváni a iných miestach Slovenska rozhoreli vatry zvrchovanosti a rozozvučali sa zvony po celom Slovensku. Blížilo sa finále rozuzlenia spolužitia dvoch národov v spoločnom štáte. Dvaja hlavní protagonisti tohto finále, Václav Klaus a Vladimír Mečiar, po rokovaniach v Brne vyhlásili. Jak dále v našem štátoprávnym uspořádání? Tezí zásadní pro nás je pokusit se o legitimitu procesu zániku federace. To je téze pro nás nesmírně důležitá a hodláme udělat maximum pro to, aby tento postup byl dodržen. ODS i HZDS představují reálné politické síly, které vyšly z volieb. Plníme svoju povinnost tým, že hľadáme východiska, ktoré iniciujeme,
my navrhujeme, a to právo máme, je na ostatných, ako nás podporia a akceptujú. Je jednoduché byť proti, je zložité byť za. Slovenská národná rada i Česká národná rada by potom v procese vzájomného hľadania mali pripravovať dohodu, ktorá by umožnila určitý základný východiskový bod alebo moment pre ďalšiu kvalitu spolužitia. A o tom už sa taky mluvilo, o tom, co bude po zániku federácie. No po zániku federácie budú dva samostatné státy, o tom jako to nemusím ani snad moc zdůrazňovat. Teď jde o to, jestli... O formě spolupráce, spolužití. Jestli jaká bude forma vzájemných vztahů. Některé věci jsou na snadě, některé věci vedou k určitému otazníku. Predpokladáme, že do konca septembra by boli prijaté federálne zákony, a to zákon o spôsobe zániku Českej a Slovenskej federatívnej republiky, ktorým by sa nahradil doterajší zákon o referende, ktorý pozná len jeden právne niečistý spôsob. Ďalej predpokladáme, že sa do konca septembra príjme zákon o spôsobe delenia majetku a o nástupníckych právach. A k 1.1.1993 predpokladáme, že by vznikli Republiky Česká a Republika Slovenská ako dva štátne útvary. Budeme navrhovať to, aby byly uzavřeny v této oblasti dva základní typy dohod. První dohodu, kterou vidíme jako relativně, je to vždycky relativní, relativně bezproblémovou, a to je tedy dohodu o bezprostředním uzavření celní unie mezi oběma státy. A druhou dohodou by byla dohoda platebně měnová. Já věřím a ODS věří, že můžeme nalézt se Slovenskem lepší vztahy, dlouhodobě trvalejší vztahy, než jsou vztahy dosavadní. 1. septembra 1992 Slovenská národná rada prijala ústavu Slovenskej republiky, ktorú potom ústavní činitelia slávnostne podpísali na Bratislavskom hrade. Ústava Slovenskej republiky sa začína preambulou. My, národ slovenský, pamätajúc na politické a kultúrne dedičstvo svojich predkov a na stáročné skúsenosti zo zápasov o národné bytie a vlastnú štátnosť, v zmysle cyrilometodského duchovného dedičstva a historického odkazu Veľkej Moravy, vychádzajúc z prirodzeného práva národov na sebaurčenie, spoločne s príslušníkmi národnostných menšín a etnických skupín žijúcich na území Slovenskej republiky, v záujme trvalej mierovej spolupráce s ostatnými demokratickými štátmi usilujúca o uplatňovanie demokratickej formy vlády, záruk slobodného života, rozvoja duchovnej kultúry a hospodárskej prosperity, teda my, občania Slovenskej republiky, uznášame sa prostredníctvom svojich zástupcov na tejto ústave. Poslanci maďarských strán sa na hlasovaní nezúčastnili. Poslanci KDH hlasovali proti formulkou "Hlasujem proti tomuto zneniu ústavy Slovenskej republiky". Výhrady a dôvody, prečo sa takto rozhodli, vysvetlil v diskusii predseda KDH Ján Čarnogurský. Predseda vlády Vladimír Mečiar po prijatí ústavy vyhlásil. Hľadáme cesty pre program spolužitia Čechov a Slovákov v období budúcom, po tom, čo sme dospeli k záveru, že v dôsledku vývoja posledných dvoch rokov zachovanie štátoprávnej formy v tej podobe, v akej existuje, je neudržateľné. My vieme, že po 1. januári iste už neodržíme v činnosti federálne orgány. My vieme, že po 1. januári musí fungovať hospodársky a spoločenský život ďalej a že štátoprávne vyrovnanie alebo vysporiadanie by malo priniesť novú kvalitu do týchto vzťahov v tom, že ich spriehľadní a urobí čitateľnými a rovnocene výhodnými pre oboch.
Nakoniec aj federálne zhromaždenie po zdlhavých diskusiách prijalo 25. novembra 1992 ústavný zákon o zániku federácie. Väčšina ľudí v Českej republice byla bezesporu pro společný stát, pro fungující společný stát, pro stát, který má společnou obranu, měnu a společnou právní subjektivitu. Volby na Slovensku zcela jasně ukázaly, že strany, které pro tento společný stát byly, zcela prohrály. Uspěly a vyhrály ty strany, které buď chtěly samostatný stát, anebo chtěly uchopit některé z výrazných prvků nebo kompetencí tohoto společného státu. Následné kroky z demokratických voleb vzešlé slovenské politické reprezentace, jako je vyhlášení svrchovanosti a ústavy, jsou pro nás nepřehlédnutelné a ukazují zcela jednoznačnou vůli slovenského národa vyjádřit svoji svébytnost, svoji svrchovanost v samostatném státě. Neexistuje nadále vůle ke společnému státu, k rozumnému federálnímu uspořádání věcí. Avšak, a ta zkušenost mi to znovu říká, je tady vůle mezi oběma republikami spolupracovat a rozumně koexistovat po rozdělení federace. Ľudia v oboch republikách i v zahraničí s uznaním prijali a vysoko ocenili príkladný, obojstranne priateľný, kultúrny a priateľský spôsob rozdelenia spoločného štátu. A v prvej sekunde roku 1993 vznikli na mape sveta dva nové štáty. Slovenská republika a Česká republika. Tu na námestí Slovenského národného povstania je... Nedovolím si odhadnúť, aby som to neodhadla zle, ale je tu plno, je to úplne plné celé námestie. Je tu plno ľudí, dobrej nálady, prskaviek, predsavzatí, strelby, vlajok. Po vyše 74 rokoch spoločného spolužitia Čechov a Slovákov sa o niekoľko minút definitívne skončí história Československa. Nebolo to spolužitie ideálne, malo však aj veľa pozitívnych prvkov. Dúfam, že to počujete, vážni poslucháči. Čo sa tu deje? Tu nad hlavami nám to všetko lieta, strieľa, trbliece sa. Áno, vážení poslucháči, a práve prichádza k mikrofónom predseda vlády Slovenskej republiky Vladimír Mečiar. Je tu nesmierne veľa ľudí, novinárov, kamier. Veľkých a slávnych chvíľ. Ale prvýkrát na ňom Slováci potvrdzujú vznik svojho štátu. Blahoželám občanom Slovenskej republiky získaniu vlastného štátu Slovenskej republiky. Blahoželám obyvateľom Bratislavy tomu, že si už niekoľko minút sú najmladším hlavným mestom štátu na svete vôbec. Z tohoto miesta posielame pozdravy našim priateľom do Prahy a veríme, že sa tak úprimne tešia z Českej republiky, ako by zo svojho štátu. Vyhlásenie Národnej rady Slovenskej republiky vzniku nezávislej Slovenskej republiky. Slovenská republika sa 1. januárom 1993 stáva nezávislým a demokratickým štátom. Národná rada Slovenskej republiky slávnostne vyhlasuje, že Slovenská republika nadväzuje na demokratické tradície a humanistický odkaz predkov, a že je pripravená nadviazať a rozvíjať diplomatické styky so všetkými demokratickými štátmi sveta, ktorým záleží na priateľstve a mierovom spolunažívaní podľa zásad vzájomnej úcty, rovnosti, nezasahovania do vnútorných záležitostí, politickej nezávislosti a neporušiteľnosti štátnych hraníc. V
Bratislave 1. januára 1993. Čo znamená mať vlastný štát? Mať štát znamená mať nástroj, prostredníctvom ktorého môžem realizovať seba, chrániť a presadzovať vlastné záujmy svoje i svojich najbližších. Čiže mať štát znamená vlastne byť bohatý. Nový štát vykročil v ústrety svojej budúcnosti. Na dovršenie štátnosti ešte bolo potrebné, aby Slovenská republika mala hlavu štátu, prezidenta. Voľba prezidenta sa uskutočnila 15. februára 1993. Volebná komisia konštatuje, že navrhnutý kandidát na prezidenta Slovenskej republiky, pán Michal Kováč, získal viac ako potrebnú 3/5 väčšinu všetkých hlasov, čím potvrdzuje, že bol zvolený za prezidenta Slovenskej republiky. Vážený pán prezident, dovolte mi, aby som využil túto príležitosť a ako prvý vám zablahoželal k zvoleniu za prezidenta Slovenskej republiky a zaželal vám vo vašej zodpovednej práci veľa úspechov. Vážený pán prezident, podľa článku 104 Ústavy Slovenskej republiky sa ujímate funkcie prezidenta Slovenskej republiky po zložení sľubu pred Národnou radou Slovenskej republiky do rúk jej predsedu. Prosím vás, pán prezident, aby ste pristúpili k stolu, na ktorom je Ústava Slovenskej republiky, položili na ňu ruku, prečítali sľub a zložili ho podaním ruky a potvrdili podpisom. Prosím prítomných, aby počas sľubu stáli. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Budem dbať o blaho slovenského národa, národnostných menšín a etnických skupín žijúcich v Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Ďakujem.